Starej Turej sa vrátili o 550 rokov dozadu, aby si pripomenuli jeden významný medzník svojej histórie, v ktorom zohral svoju úlohu aj kráľ Matej Korvín. Stredoveká hudba, tance, šerm a veľa iného boli súčasťou rekonštrukcie toho, ako stará Turá dostala v roku 1467 mestské privilégia od Mateja Korvína. Myslím si, že aj takýmto spôsobom sa dá staroturáncom ukázať kus ich poctivé histórie. Historické slávnosti mali pestrý program plný scénok a dobových atrakcií. Tu v Starej Ture sme sa rozhodli, že ponúkneme teda dobový kolotoč, kuchyňu, záprah, tance, šerm, ohňovú show a samozrejme celé sme to naladili do tej povesti, ktorá sa týka priamo Starej Ture a za ktorú dostalo mesto kráľovské výsady od kráľa Mateja. A to je vlastne zlapanie zbojníka Švehlu, ktorého zlapali Turanci na základe toho, že turánske ženy, ktoré prali na potoku, ho videli utekať smerom na Moravu. No a naviedli vlastne svojich chlapov na to, aby ho chytili. Súčasťou bola aj stredoveká kuchyňa a ochutnávka regionálnych produktov. Napríklad turánske pivo alebo čachtické víno, keďže stará Tura bola súčasťou šachtického pánstva. Dnes robíme také vysmažané buchtičky. Je to recept z 13. storočia, ktoré ponúkame s cicerovou a slivkovou omáčkou. Sú to také pikantné omáčky, hlavne tá slivková sa podávala ako príloha k mesu. Stará Tura je spojená aj s výrobou brinze, papiera a pálenej tehly. Je to mesto, v ktorom veľkú históriu má zdravotnícka technika. Je to mesto dobrých ľudí a hlavne tradícia a typický názov je to kopaničiarske mestečko s výrobou varešiek a bohatou históriou. Celkovú históriu Starej Turej dokumentujú výstavy, ktoré boli súčasťou noci múzeí a galérií. Tak v múzeu sú pripravené dve výstavy. Je to výstava originálnych výsadných listín Starej Turej a takisto výstava s názvom Premeny Starej Turej, kde uvidíte vlastne, ako sa menili jednotlivé časti Starej Turej. Žijeme v úplnom inom svete, ako keď sme my boli mladí. Vtedy tu ešte chodili kravy a kone po námestí. Slávnosti mali neopakovateľnú atmosféru. Po dlhých rokoch je to prvé také nejaké podujatie tu Starej Turej a myslím, že kopu ľudí prišlo len z nejakej takej zaujímavosti sa pozrieť, čo to bude. Aké to bude a myslím, že to celkom vyšlo. Bolo to nádherne pripravené, veľmi na dobrej úrovni, pretože kráľ nás vítal, bolo to niečo krásne. Ľudia sa tešia, že nebudú platiť dane, o čom to samozrejme nie je a verím tomu, že táto oslava veľmi dobre dopadne a budú pokračovať ešte do neskorých večerných hodín. História mesta sa začala písať už pred touto udalosťou. Prvá písomná zmienka je už z polovice 13. storočia. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.